dokončiť predstavenie aktérov dnešného stretnutia kola Top Speed Ligy. Dovolte, aby som riadnemu hraceniu času stretnutia rozhodca pridáva 1 minútu. Záverečným vyučením rozhodca skončil stretnutie 6. kola do Speed Ligy Centra, FTŠTK 1914 Šamorín, záverečný výsledok 4-0. Potora, Moravčí a vlastným gólom Špánka. Dobrý večer páni, vítam vás na tlačovej konferencii po skončení stretnutia
FC Nitra, FC EŠTK 1914 Šavorín, ktoré sa odohralo v rámci 6. kola Doxbet ligy. Dovolte mi, aby som predstavil, privítal trénerov oboch mužstiev, pán Michal Salenka, tréner Šamorína, domáci tréner pán Michal Hyb. Poprosím ich o ich pohľad na stretnutie, následne priestor na vaše otázky. Pán Salenka, nech sa páči. Tak v prvom rade musím pogratulovať súperovi, dobrému výkonu, pohyblivému, behavému, taký náznak moderného futbalu, založený na pohybe, snahe o kolmú prihrávku, dostať sa za chrbát do brány. My sme vedeli, že Nitra je mužstvo, ktoré má určitú svoju kvalitu, sú to mladí hráči. V súčasnosti my sme v situácii, keď máme pár zranených hráčov, čiže prišli sme sem s malou dušičkou, ale chceli sme odohrať dobrý zápas. Samozrejme, hlavne v druhom polčase škoda tých takých individuálnych chýb, keď sme dostali 2 rýchle góly cez stred po individuálnych chýbách, hlavne po štandardkách. A tým pádom vlastne za stavu 3-0 už potom super jednoznačne dominoval. My sme chceli len tými rýchlymi protiútokmi sa dostať, ale výsledok myslím si, že je zaslúžený a gratulujem superovi víťazstvu. Tak ja začnem asi s tým, že po víťazstve v Novom Meste ja som prizvukoval chalanom možno hneď priamo pri hodnotení toho zápasu, že to víťazstvo alebo zisk hociakého bodu zvonku má význam hlavne vtedy, keď ho potvrdí doma. S takýmto live motivom sme išli do tohto zápasu. Zase veľmi aktívny vstup do zápasu, spustu gólových šancí, ale opäť efektivita podobne ako v Novom Meste. Veľmi žalostná, musel nám napomôcť gól hostí, vlastný gól. I keď musím povedať, že ten prvý polčas veľmi dobre z našej strany, čo sa týka pohybu, prechodových fáz, aktivita pomerne slušná, i keď bolo tam samozrejme viacero nepresností, ale to, čo sme si povedali v kabíne, čo sme sa pripravovali celý týždeň, chalani sa to snažili plniť. Druhý polčas, Deto, vedel som, alebo upozorňoval som chalanov, že je to vlastne o druhom góle, ten zápas, lebo aj môžete mať obrovské množstvo gólových šancí, môžete mať územnú prevahu, môžete mať režiu v rukách a nejaká nepodarená štandardná situácia môže super vrátiť do hry. Som veľmi rád, že tá 5 minútovka, tam tie dva rýchle góly nás posadili na koňa a potom si myslím, že to bolo už plne našej režii. Veľmi dobre Milo ma prekvapili aj stredajúci hráči, Miloš Fábri, takisto Čičo Ivančík, Tomi Drgoňa. Myslím si, že to víťazstvo bolo úplne zaslúžené, prakticky super sme prečili vo všetkých tých stránkach asi.